Dobrý deň, vítam divákov podcastu 24. Ja som Natália Jaburková, redaktorka novinplus.sk. V štúdiu sa budeme venovať téme, v akom stave je kultúra a jej popredné inštitúcie, ale aj tomu, ako dokážeme pomôcť umelcom, ktorí utekajú pred vojnou z Ukrajiny. A zároveň, čo pre týchto utečencov a teda inštitúcie dokážu robiť ministerstvo kultúry. Preto v štúdiu vítam štátneho tajomníka rezortu kultúry v rukách Natálie Milanovej z OĽaNO Radoslava Kutaša a zároveň môjim druhým hosťom je Matej Drlička, generálny riaditeľ Slovenského národného divadla. Vítam vás. Dobrý deň. V akom stave je Slovenské národné divadlo aktuálne? Z akého pohľadu? Z finančného. Finančne sme v poriadku. My sme s ministerstvom kultúry uzavreli kontrakt v priebehu januára, ktorý zastabilizoval naše financovanie do konca tohto kalendárneho roka. Dostali sme rozpočet alebo štátny príspevok, s ktorým vieme predvídateľne nastaviť celý tento rok. Takže tá téma, ktorá bola najhorúcejšia minulý rok, už nie je viac témou. Samozrejme, že divadlo je finančne mimoriadne náročné a určite sa bude opakovať situácia, kedy budeme opäť musieť rozprávať o tom, ako bude vyzerať rozpočet na budúci rok. Nás pochopiteľne trápia naše výnosy, pretože tak, ako ministerstvo prispelo štátnym príspevkom vo výške 22 miliónov, tak my sme sa zaviazali, že z vlastných výnosov zarobíme 5 miliónov. Primárnym zdrojom sú vstupenky. Následne sú tam nejaké ďalšie parciálne výnosy, ale vstupenky, vzhľadom na to, že COVID neustupuje, tak samozrejme, že tie prepady tržieb sú zásadné. Ale v tejto chvíli nie je dôvod na nervozitu. Tá komunikácia s ministerstvom je výborná. Máme nastavené opatrenia aj prípadné kompenzácie výpadkov spôsobených COVIDom. Takže finančne sme zastabilizovaní a skôr nás trápi nekončiaci COVID a aktuálne teraz situácia na Ukrajine. Premostím ešte k druhej otázke a potom vás poprosím o reakciu. Slovenské národné divadlo sa trošku vytratilo z toho online priestoru, kde v minulosti sa práve snažilo o chytanie tak mladých divákov, ktorí sú vlastne aj v tej nejakej zarábajúcej skupine, teda od 25-20 do 40-45. Prečo? Tak Slovenské národné divadlo nie je onlineová inštitúcia, nie je to ani vysielateľ. My sme inštitúcia, ktorá sa pohybuje na poli živej kultúry. Vzhľadom na opatrenia, ktoré boli nastavené uplynulé mesiace, kedy my sme boli otvorení, kultúra bola otvorená s obmedzeniami a pomerne zásadnými, ale teda ako náhle bola kultúra otvorená už napríklad na úroveň 50% kapacity, tak našim cieľom nie je vysielať, ale hrať pre živých divákov. My sme niekoľko online napriek tomu realizovali. Okrem toho aj nahrávame. My si skôr pripravujeme záznamy na prípadné opätovné zhoršenie, aby sme teda mohli streamovať nejaké predstavenia neskôr. Ale tak, ako už to zaznelo, aj bolo to uvedené v tom môjom projekte riadenia, považujem za dôležité, aby každá zásadná premiéra, či už sa jedná o balet, operu alebo činohru, bola zaznamenaná ako nejaké memento doby, pretože to má nejakú historickú archívnu hodnotu, ale Slovenské národné divadlo nemá fungovať ako Netflixová alternatíva, ale je to naozaj iba nejaké podporné riešenie. Ja to ešte špecifikujem, ako som myslela ten online priestor, myslela som skôr v rámci reklám, ktoré sa práve často objavovali v online priestore a teraz napríklad balec ako mne dostáva pomerne málo a opera vôbec. Online reklama, nemám detailnú znalosť o aktuálnom mediapláne v oblasti online reklamy, ale na online reklamu máme schválené interné rozpočty, je tam interný mediálny plánovač, takže je možné, že sa preskupujú síly a v nejakom mesiaci sa komunikuje menej, v niektorých viac, ale tak to je bežné správanie. My máme vlastne vnútornú in-houseovú reklamnú agentúru vo vnútri v divadle, čiže riešime si to sami. A ten online sa ukazuje byť ako výborný komunikačný nástroj, pretože generuje merateľné dáta. Ale teda, ak sa k vám nedostala reklama z opery, tak neznamená to, že nekomunikujeme. Pán Kutaš, ako ste vy spokojní s tým, ako si poradilo Slovenské národné divadlo aj s obdobím pandémie, aj teda s aktuálnym vedením? No, dobrá otázka. Nezamýšľal som sa vzhľadom na to, že sme prešli z jednej krízy do druhej krízy a momentálne riešim Ukrajinu. Takže ja by som si nechal názor na inštitúciu po tom, čo zrejme sa oboznámim s výročnou správou. Ale zatiaľ sa neukazuje, že by vedenie robilo nejaké kroky, s ktorými by sa nedalo súhlasiť.
Pán generálny riaditeľ zároveň, keď sme sa rozprávali ešte pred týmto podcastom, tak uviedol, že z jeho strany je veľká ochota pomôcť umelcom, ktorí utekajú z Ukrajiny. Neviem, či to platí hypoteticky aj pre ruských umelcov, ktorí by utekali z Ukrajiny. Z Ukrajiny, z Ruska, pardon, nie z Ukrajiny, ale možno aj z Ukrajiny. Určite áno, tá situácia pre Rusov, ktorí nepodporujú Putinov režim, je možno, že ešte dramatickejšia ako pre Ukrajincov, ktorí možno, že žijú v častiach, ktoré nie sú priamo dotknuté vojnou. My to nepodceňujeme, len je potrebné uvedomiť si, že my sme inštitúcia, ktorá funguje na hrane rozpočtovej udržateľnosti. My nemáme extra fond na podporu Ukrajine, však predpokladám, že sa dostaneme k nejakým konkrétnym krokom, ale my sme pripravení pomáhať minimálne v úrovni nejakej ideovej a symbolickej, avšak tí ľudia potrebujú samozrejme aj tú praktickú reálnu pomoc, ale tak predpokladám, že o tom bude dnešná debata. SND je pripravené pomôcť, to je jasné. Pán Kuteš, vy ste teda spomenuli, že aktuálne riešite ďalšiu krízu, ktorú priniesla Ukrajina. Čo viete pre inštitúcie, ako je Slovenská filharmónia, ale napríklad aj Slovenské národné divadlo, poprípade štátne divadlo Košice, Banskú Bystricu, urobiť tak, aby vedela týchto aktívnych umelcov prijať? Dobre, to naozaj treba oddeliť tú pomoc konkrétnym ľuďom v nejakej profesii a treba to oddeliť od toho, že čo tie inštitúcie môžu urobiť v kríze ako takej. Lebo v zásade ministerstvo kultúry aj s inštitúciami robí od začiatku bez ohľadu na to, či je ten utečenec alebo odídenec, či je z umeleckej sféry alebo nie je z umeleckej sféry. Môžeme sa rozprávať o tom, že sú tu teda študenti a študentky umeleckých škôl, ich matky nie sú z umeleckých profesí, alebo nie všetky pracujú v umeleckých profesiách a ministerstvo kultúry od začiatku teda vyvíja to úsilie, že treba sa postarať o celú tú rodinu tak, ako prišla. A nemali by sme si z toho vyberať len umelecké profesie, pretože pokiaľ napríklad nájdete zamestnanie tej matke, o to skôr viete integrovať to dieťa, ktorá je napríklad na umeleckej škole. Čiže ja som rád, že naše inštitúcie všetky, špeciálne živé inštitúcie, tie, ktoré majú účelové zariadenie, viem, že SND má chatu, ktorú dala k dispozícii. Štátne divadlo Košiciach má tiež nejaké ubytovacie zariadenie, ktoré dali k dispozícii. To isté môžeme povedať o ministerstve kultúry. Dokonca išli aj na hranu, že aj zamestnanci samotní, ktorí mohli a mali možnosť, tak vlastne tých utečencov, respektíve odidencov, ubytovávajú u seba na súkromí. A to je fáza 1. My naozaj sa bavíme stále ešte o fáze 1, kedy zabezpečujeme pre tých ľudí tie základné veci. To znamená, aby mali strechu nad hlavou, aby mali proste stravu, a aby mali nejakú sociálnu, respektíve nejakú psychologickú pomoc. Tomuto samozrejme rozumiem, ale nakoľko ste teda štátny tajomník rezortu kultúry, tak by ma zaujímala práve aj možno nejaký plán do tej fázy 2, keď sa budeme snažiť začleniť do pracovného procesu práve umeleckých zamestnancov, lebo či sú to speváci, či sú to tanečníci, ale myslím si, že možno nejakí herci, režiséri, áno, to sú profesie, ktoré možno dokážu počkať dlhšie, ale práve pre operných spevákov, ale aj hudobníkov, aj teda tanečníkov je dôležité mať tú dennú rutinu, ktorú oni pre výkon toho povolania aj do budúcnosti potrebujú. Čo vieme urobiť v tomto ohľade? Áno, som rád, že sa na to dívame takto, ale musíme si zároveň povedať, že sú to herečky, tanečničky, režisérky, hudobníčky. Z 99% sú to ženy. Tých mužov je pramálo, ak vôbec nejaký. A zároveň si treba uvedomiť, že aj všetky tie herečky, režisérky a výtvarníčky a tak ďalej tu prichádzajú s deťmi. To znamená, že áno, môžeme sa rozprávať o fáze 1, ale pokiaľ nezabezpečíme to, že to dieťa sa dostane do školy, že teda tá matka sa bude môcť zamestnať, pokiaľ nevyriešime tie deti samotné, tak zbytočne budeme poskytovať matke zamestnanie, pretože čo urobíme s tým dieťaťom? SND napríklad je možnosť, pokiaľ sa teda nemýlim, ak áno, tak ma prosím, pán generálny riaditeľ opraví, ale tam si napríklad nejako títo rodičia interne vypomáhajú, že niekto stráži dieťa zatiaľ, čo oni tancujú. Tak áno, ale to nie je systémové riešenie, ale áno.
Áno, ale to je presne to, čo ja by som doplnil generálneho. My potrebujeme systémové riešenie. My proste potrebujeme vyriešiť tú situáciu nie na týždeň, nie na dva týždne, ale potrebujeme nejaký udržateľný model. Preto ministerstvo kultúry dnes absolvovalo stretnutie s Bratislavským samosprávnym krajom. Začiatkom budúceho týždňa chceme sa rozprávať s ministerstvom školstva, pretože pokiaľ nevyriešime deti, nemôžeme riešiť matky, alebo môžeme, ale nie je to systémové. Naozaj je to len proste, že si budú čo strážiť deti. Jedna matka bude strážiť viacero detí, aby zvyšné mohli spracovať a potom sa budú striedať. To naozaj nedáva zmysel. Samozrejme, v tejto fáze 1 je aj priestor na to, spisujeme miesta, ktoré sú momentálne voľné, ktoré by sa dali obsadiť tak, aby sme mali prehľad o tom, kde je čo voľné, aby nám napríklad režisérka neskončila dokladaním tovarov alebo proste nám neskončila pri nejakých manuálnych prácach. Čiže máme aj profesie, ktoré nepotrebujú slovenčinu. Máme profesie, kde stačí napríklad angličtina. Máme profesie, kde dokonca stačí, aby nehovorila nejako. Máme remeselné profesie v divadlách, v živej kultúre, hudobníci takisto. To sú profesie, kde naozaj tie jazykové predpoklady sa nevyžadujú. A zatiaľ máme k dispozícii nejakú množinu voľných miest, ktoré by sme mohli obsadiť. Ja tomuto rozumiem. Prepáčte, iba mám na sekundu, do toho vstúpim. Ak by sme ale hovorili o dielňach, tak asi nie je žiadnym tajomstvom, že tam sú tie platy pomerne veľmi nízke a matka samoživiteľka by z toho platu asi úplne nevyžila. Ja vám nebudem rozprávať o tom, aké je životné minimum pre takúto matku. To znamená, a druhá vec je, že naozaj toto nemá len úlohu... To nie je len úloha, aby ste tej matke dali nejaké zamestnanie, ale to je naozaj integračná úloha. Áno, toto ja nespochybňujem. To znamená, že tam naozaj potrebujeme začleniť alebo integrovať tie matky práve preto, aby mali pocit, že do tej spoločnosti patria, že tu nebudú väčšine odídenci, ktorí... Áno. Toto nikto nespochybňuje, len teda sa snažím myslieť ešte o krok dopredu. Samozrejme. Že keď tá matka dostane 600 eur, bude si mať hradiť nejaké ubytovanie, bude si mať hradiť stravu pre to dieťa, bude to nejakým... 600 eurový plat. Uviedla som to len ako príklad. Neexistuje. Nie, neexistuje. Absolútne súhlasím s pánom štátnym tajomníkom. First things first. To znamená, že keď prichádzajú ženy s deťmi, tak treba v prvom rade vyriešiť situáciu s deťmi. To je úplne pochopiteľné. Je dobré, že sa nastavujú od začiatku tie veci systémovo a nie ad hoc, lebo keď sa niečo začne nastavovať ad hoc, tak už sa z toho nikdy nevymotáme. Čo sa týka SND, okrem toho, že sme poskytli naše ubytovacie zariadenie v Liptovskom Jáne a zo pár ďalších praktických alebo symbolických činov, tak teraz to, čo my robíme, je, že urobili sme prehľad voľných pozícií, ktoré vieme pustiť kolegom z Ukrajiny alebo kolegyňam z Ukrajiny. Nie je ich veľa, pretože SND od môjho príchodu je v reštrukturalizácii. Akože myslím si, že to nie je žiadne tajomstvo pre ľudí, ktorí sledujú dianie v Národnom divadle. Národné divadlo skôr prepúšťa ako príjma a prepustili sme od môjho príchodu naozaj veľmi veľa ľudí a prepúšťanie pokračuje, pretože nastavujeme fungovanie divadla s ohľadom na efektivitu. Jednoducho, ja som tam prišiel nie ako dramaturg alebo ako režisér, ale ako manažer, ktorého úlohou je zefektívniť fungovanie. Takže ukrajinská kríza a umelci, ktorých nám prichádzajú, žiaľ z pohľadu SND neprichádzajú v ideálnom čase. My nemáme voľné, otvorené pozície. A nemôžeme sa teraz zameriavať na porovnávanie kvality ukrajinských a slovenských umelcov. Jednoducho nie sú pracovné pozície. Tých zopár, ktoré máme, tie dávame k dispozícii. O aké profesie sa jedná? Sú tam drobné sú tam kúsovky v umelecko-dekoračných dielňach. Máme nejaké voľné pozície v balete. Máme teoreticky voľné pozície v speváckom zbore, ktoré sme zatiaľ z ohľadom na rozpočet neplánovali, ale obsadzovať. Lebo voľná pozícia neznamená, že ju plánujeme obsadiť. Takže my sme naozaj pomerne v zložitej situácii, ale teda dopoviem. My máme zmonitorované, aké miesta sú voľné. Sú rôznorodé a primárne nevyžadujú znalosť slovenského jazyka. Zároveň si robíme spolupráci teda aj s ministerstvom, ale tých iniciatív je niekoľko aj medzinárodných, že monitorujeme, aká je ponuka.
A v tejto chvíli čakáme vlastne aj na to, že aké budú zdroje k dispozícii, ktoré nám pomôžu to realizovať. Pretože ja myslím si, že by mohlo byť v hre Fond pre podporu umenia, možno, že nejaká špeciálna dotácia z ministerstva, možno sa pochlapí ministerstvo práce a sociálnych vecí, uvidíme. Ako náhle vznikne takýto nejaký fond, s ktorými vieme nakladať, teda nie len my, ale aj ostatné organizácie, potom sa nám samozrejme ľahšie uvažuje. My si vieme predstaviť rezidenčné programy, to znamená, že človeku, ktorý potrebuje vyriešiť životnú situáciu, neposkytneme plnohodnotný pracovnoprávny pomer u nás, nebudeme mať plný úväzok, ale bude mať napríklad polročný rezidenčný program, ktorý mu poskytuje nejaké financie. My samozrejme potrebujeme takého človeka naozaj aj využiť, nesmú to byť len prázdne gestá, musí to byť výhodné pre obe strany. Ďalej je možné teda aj priame zamestnávanie, to by vyžadovalo korekciu nášho rozpočtu a nášho vzťahu s ministerstvom kultúry. Možnosti je viacej, čiže niečo je otázka peňazí, niečo je otázka iba dobrej vôle a v tej oblasti sa snažíme. Takže počkajme si, ja viem, že inštitúcie, teda ministerstvo kultúry a ďalšie ministerstva na tom pracujú a je potrebné, aby keď príde od vás signál, že toto je schéma, tak my budeme pripravení okamžite reagovať. Sú možnosti takýchto rozpočtových korekcií? To nie je celkom o rozpočte ako takom, to je o tom, že či vy máte ochotu hľadať nejaké riešenia v tej situácii, v ktorej sa nachádzate. Lebo my máme nástroje, čo ja viem, to generálny povedal napríklad FPU. Áno, FPU je jeden nástroj, ktorý máme a ktorý do určitej miery vie sanovať systémovo tú situáciu, v ktorej sa nachádzame. Čiže to nie je ako... Viete, vy nepotrebujete vytvoriť teraz inštitúciu, lebo my by sme povedali, že no tak vytvorme ukrajinské divadlo na východe, nalejme tam peniaze a proste budeme tam zamestnávať. Ale to nie je systémové riešenie. Ja som myslel skôr práve na tieto rozpočtové korekcie, jasné, že by jasné. Došlo k rozpočtovému opatreniu, že príjme SND, dajme tomu 8 hráčov do orchestra, 10 ľudí do zboru, vezme 5 ľudí. No, ale to je presne. Ja sa len pýtam, lebo sa snažím byť konkrétna, aby si to teda aj diváci vedeli predstaviť. A vy im dáte ten obnos, ktorý si to vyžaduje v rámci nejakého rozpočtového opatrenia? Jasné, ale ad jedna to musí byť naozaj systémové riešenie. To znamená, že musíte postupovať skrz krajinu, lebo nie teda vy to máte aj tých utečencov a odidencov máte rozložených po krajine, čiže zase nebudete ich prevážať. Ja mám také príslovie, že ako mačence po krajine, lebo našli sme proste niekoho, koho potrebujeme previesť do Bratislavy, lebo sa ministerstvo kultúry rozhodlo, že teraz tu dáme 10 zboristov navyše, lebo je to neviem čo jednoduchšie. Ako musí to dávať zmysel aj tomu SND, že tam tých 10 zboristov potrebuje. Ja si viem predstaviť, že niektorá inštitúcia by vykrikla, že áno, my 10 zboristov potrebujeme. Napríklad, a že musí to byť ad jedna systémové riešenie pre tú inštitúciu a dva systémové riešenie aj pre tých utečencov, aby sa naozaj necítili, že sú tam preto, že sú utečenci, ale majú tam byť preto, že sú teda umelci a tá inštitúcia o nich stojí. To som len reagovala, teda nie, že zobrať niekoho, pretože je utečenec, ale teda, že sa tu skloňovalo nejaké, že sú teda nejaké voľné pracovné pozície, na ktoré teda ale nie sú financie. Jasné. Takže či s týmto ministerstvo kultúry ráta naprieč tými inštitúciami. My máme rôzne scenáre, čiže to nie je tak, že my sa nezaoberáme teraz scenármi, ale to sú rôzne scenáre a momentálne sa fakt, to sú 2 týždne v podstate, hej, dnes je koľkého? 3. Ale myslím, akože 2 týždne tu máme nejakú masu ľudí, to koľko trvá konflikt je jedna vec. A to, ako sa vlastne my zaoberáme jednotlivými skupinami utečencov, lebo podľa mňa to isté robí zdravotníctvo, to isté robí školstvo, tu vám končia zdravotné sestry, končia vám tu lekárky, na školstve riešia to ako pedagogických zamestnancov začleniť, čo je oveľa ťažšie ako napríklad naša pozícia, kde máme kopec profesí, kde jazyková bariéra neexistuje. Čiže áno, riešia to všetky ministerstva a preto to nie je len na ministerstve kultúry. My si tu môžeme vymyslieť napríklad riešenie, ktoré si iní nemôžu dovoliť, to je napríklad FPU. Hej, to je riešenie, ktoré bude špecifické pre ministerstvo kultúry. Možno ešte na ministerstve školstva v tej časti športu by to takto vedeli riešiť, ale iné ministerstva nemajú také nástroje. Čiže ja očakávam, že skrz rôzne sektory sa príde s nejakým systémovým nástrojom zamestnávania, ktorý bude pozerať ďalej ako len za to, že my potrebujeme zamestnať teraz 40 000 ľudí a v zásade nám je jedno, kde tí ľudia skončia, ale že sa pokúsime využiť to, že keď nám tu končia, ja som sa rozprával teraz s vysokoškolskými profesorkami. Akože naozaj by to bolo plýtvanie ľudským kapitálom. Ale práve o to ide, aby sme týchto ľudí neposielali presne. Niekde za pás, aby sme ich neposielali vykladať tovar, lebo práve nám
vysoko kvalifikované profesie nám chýbajú a vlastne aj tí umelci prichádzajúci z Ukrajiny by možno mohli byť nejakým umeleckým benefitom pre naše inštitúcie. Samozrejme, samozrejme, a to nikto z nás nepochybne, ani inštitúcia, ani my. A zabudli sme tu na jednu časť, ktorá tu nesedí zase a budú nám to vyčítať, že zase sme na nich nemysleli. Samozrejme, že my musíme rozprávať aj s celým verejným sektorom, pokiaľ ide o kultúru, alebo vy máte kopec divadiel, ktoré fungujú pod Buckami. To neznamená, oni nepotrebujú technikov, samozrejme, že potrebujú technikov. Možno majú pozície, ktoré nevedia obsadiť nie kvôli tomu, že sú zle platené, ale kvôli tomu, že sa napríklad v danom regióne toľko technicky zdatných ľudí nevyskytuje. Čiže je tam kopec vecí, o ktorých sa máme baviť a prísť. Nemalo by to byť od zeleného stola, že teraz ministerstvo kultúry povie, že takto to bude. Nie, už... Toto sa ani nesnažím naznačiť. Ja som rád. Zároveň doplním to, že chcela som tu troch hostí, ale technicky to teda v tomto štúdiu nie je možné. Preto som pána Turnera za Slovenskú filharmóniu pozvala skôr a práve som zvolila týchto hostí, lebo sú to najväčšie a sú naozaj tie erbové inštitúcie Slovenska, ktoré zamestnávajú aj najviac ľudí a vedia aj tak akože možno najflexibilnejšie pomôcť, lebo vieme, že nezávislé divadlá napríklad majú samé problém s existenciou. Áno, práve preto ja som vytiahol to, čo máte medzi, to znamená to, čo máte medzi tou neštátnou kultúrou a štátnou kultúrou, tou erbovou, dajme tomu, alebo naše inštitúcie, my ich máme len 30. A to nie všetky sú v živej kultúre, ale rozprávame sa o tom, že naozaj máme 30 inštitúcií, čiže to je oveľa širšie portfólio, lebo tu nám naozaj končia aj možno muzeologičky, o ktorých netušíme, že nám tu končia kurátorky. A nie je zle, že to netušíme, že nám tu končia muzeologičky a kurátorky? Ale to je práve, že to je to, čo sa snažíme, preto networkujeme. Aj dnes sme mali vlastne veľkú skupinu v SND, kde sa stretlo okolo 100 ľudí, aby sme zistili, že koho vlastne, s kým sa... Lebo my vieme plus minus o tých deťoch, o ktorých vieme, že končia z umeleckých škôl. Tí sa nejako k nám dostanú, ale my o tých napríklad matkách veľa toho nevieme, že z akého pozadia sú a že či nemáme nejaké zaujímavé profesie medzi nimi. A samozrejme na ministerstvo kultúry už prebieha nejaký plán, aby sa u nás zhromažďovali pracovné ponuky, ktoré sú ideálne pre ľudí z umeleckého sveta, ale zároveň, aby sa tu zhromažďovali aj informácie, že takýchto ľudí máme. Lebo naozaj, áno, v živej kultúre je to veľmi jednoduché, lebo tie inštitúcie sú medzi sebou prepojené. Hej, veľké divadlá sa navzájom poznajú, či sú z Ukrajiny, alebo zo Slovenska, alebo z Čiech. Proste tam ten networking nejako funguje. Múzea plus mínus, ale potom máte kopec profesí, ktoré ten network taký, keď vám tu skončí spisovateľka z Ukrajiny, tak možno ju niekto pozná v tej komunite, ale štát o nej veľmi nemusí vedieť, pokiaľ to nie je nejaká vyhlásená ukrajinská spisovateľka. Zatiaľ si neviem si spomenúť, či tu nejaká ukrajinská spisovateľka je. Preto sa pýtam, že či náhodou nezvažuje ministerstvo, ak sa to stalo a ja som to nezaregistrovala, tak ma pokojne opravte, ale či napríklad sa nezvažuje to, že by sa mohli práve priamo na ministerstve kultúry tieto umelecké profesie hlásiť, aby ste možno aj vyzískali získali prehľad. My na tom pracujeme. Áno, ono... Už 3 týždne. Nie, pozor. Náš krízový štáb funguje 24/7 už 3 týždne. To, že napríklad my nekomunikujeme nejaké veci, nenájdete u nás statusy, ktoré sú nejakým spôsobom. My sa nechválime, že je niekto niekde ubytovaný práve kvôli tomu. Politika ministerstva kultúry je taká, že nebude exploatovať ani decká, ani ich matky. To znamená, že nájdete nejaké všeobecné statusy, že sa niečo stalo, ale my fungujeme na pozadí. Vy ste takto máme... aj natajno, relatívne natajno vypravili na Ukrajinu. Samozrejme. Ten autobus. Samozrejme, lebo ja neviem, že či si to uvedomujú na Slovensku, ale čokoľvek, čo takýmto spôsobom, čím menej o tom rozprávate, tým šanca na úspech je vyššia. Takisto ako ministerstvo obrany nehovorí, kadiaľ potečie humanitárna pomoc na Ukrajinu, takisto aj my pracujeme na pozadí, ale nie. Je to z môjho pohľadu, je to medvedia služba samotnej pomoci. Čiže áno, pracujeme na pozadí, snažíme sa, sme v kontakte s ministerstvom kultúry Ukrajiny. Ministerka kultúry má pravidelné koly s ministrom kultúry a všetky veci takýmto spôsobom koordinuje. Aké sú tam tie straty?
čo sa týka umeleckých predmetov po tých bombardovaniach? To je informácia, ktorú nebudem komentovať z pochopiteľných dôvodov. Áno, samozrejme, že niektoré veci presiekli. Viete o tom, že áno, nejaké straty tam sú. A nemyslím si, že ani Ukrajinská... Zdajú sa byť pomerne veľké tie straty toho kultúrneho dedičstva Ukrajiny. Samozrejme. Ale áno. A ak si zoberiete, nechcem tu otvárať témy ako Mariupolské divadlo a tak ďalej, to straty na infraštruktúre sú ešte väčšie. Nebudem tu rozprávať o tom, že Charkovská vlastne umelecká škola bola bombardovaná hneď asi prvý alebo druhý deň. A tým pádom tie decká, akože nebudem sa ani vyjadrovať k Charkovu ako takému. Čiže my tu riešime v zásade to, čo sme si ani nevedeli predstaviť v 21. storočí. A naozaj sme v tej počiatočnej fáze 1, že zabezpečiť základné potreby pre matky s deťmi. A na pozadí teda sa snažíme vymyslieť, akým spôsobom pracovať s tými ľuďmi už tak, ako keby to boli nastalo. Ja sa veľmi teším, že napríklad s tými ľuďmi, s ktorými sa stretávame, tak už máme za sebou nejaký odliv, ktorí chceli ísť do zahraničia alebo mali sprostredkované veci v zahraničí, že u nás to ako keby už opadlo, že tá vlna prebehla, že tí ľudia, ktorí chceli, tak už odišli a že nám tu ostávajú ľudia, ktorí sa rozhodli, že tu naozaj chcú existovať. Potenciálne samozrejme sa všetci chcú vrátiť, ak sa bude kam vrátiť, ale... Je dosť možné, že sa nebude kam vrátiť. Práve preto my pracujeme vždy s tým tak, ako keby tí ľudia tu mali ostať. To znamená, musíme vymyslieť pre nich riešenie také, že tí ľudia tu ostanú a nebudú v provizóriu, ja neviem, mesiace alebo roky. Pán Drlička, ako sa vy pozeráte na to, že v podstate aktuálne na Ukrajine bojujú aj umelci, či sú to tanečníci, či sú to herci, či sú to speváci, umelci, ktorí naozaj zobrali do rúk zbrane. Vy teda ako bývalý aktívny hudobník, klarinetista, ktorý nás teda reprezentoval najmä v zahraničí. Ako to vnímate? Ale aj to bombardovanie divadla, aj to bombardovanie umeleckej školy, alebo nemocnice, myslím si, že v tomto sa nemusíme fokusovať iba na tie umelecké inštitúcie. To je zložitá a súčasne jednoduchá otázka, no vnímam to s obrovským smútkom a zdesením. Ja som otec 4 detí a je nepochybné, že ak by sa taká situácia udiala u nás, tak každý správny chlap vezme do ruky zbrane a ide chrániť svoju rodinu. To je absolútne jasné. Opakuje sa história. Jednoducho máme tu ďalší pokus o Hitlerové obsadenie Českej republiky, ktoré sa snažilo byť mierové, presne ako bol protektorát. A tí, ktorí tomu nerozumejú a myslia si, že odovzdaním Ukrajiny sa situácia zmení alebo spomalí, môj názor je v tomto absolútne jasný. Nemyslím si, že je v tejto chvíli rozumné ani cúvať. Zároveň ja osobne nikoho nejdem vyzývať k boju, ale príde mi absolútne logické a prirodzené a z mužského pohľadu správne, že si chránim svoju rodinu a chránim svoju krajinu. Je to úplne legitímne. A je to téma, pri ktorej je ťažké udržať pokojný hlas a nebyť naozaj dojatý, lebo ak sa pýtate na umelcov, no tak prirodzene ja osobne som pacifista a myslím si, že väčšina ľudí, ktorí sa pohybujú v oblasti umenia, tak prirodzene majú skôr tie softové vlastnosti a nemajú potrebu nikomu ubližovať, ale keď sú dohnaní do situácie, kedy musia so zbraňou v ruke chrániť, tak to proste urobia. My sme v kontakte s jedným konkrétnym ukrajinským tanečníkom, ktorý prešiel konkurzom, mal sa stať solistom balete a momentálne sa skrýva v pivnici v Kyjeve. Takže to sú to extrémne ťažké prípady a je zaujímavé, že už z hľadiska nejakej sociológie a psychológie davu už sa začína diať presne to, čo sme tu zažili nedávno pri tej veľkej utečeneckej kríze. Že pár dní nám vydrží to nadšenie, že treba pomôcť bratom a sestram z Ukrajiny a o mesiac tu už budeme mať narratív, že Ukrajinci nám berú pracovné miesta. Toto sa udeje určite a preto si myslím, že systémové, správne riešenia, dôkladné, netreba robiť paniku, pretože oni sú v panike. Oni prichádzajú v panike. Oni potrebujú nájsť náručie, ktoré ich samozrejme príjme, ale bude riešiť veci premyslene. Ja
nepotrebujem nejakým spôsobom tu prihrávať body, ale poviem, že od prvých dní, kedy vypukla vojna na Ukrajine, tak ministerstvo kultúry začalo okamžite komunikovať so všetkými inštitúciami, teda s nami, od zisťovania voľných kapacít, cez zisťovanie kontaktov, samozrejme všetky bezpečnostné opatrenia. Čiže tá reakcia bola okamžitá a áno, je to pomalé. Štátna správa je pomalá, je rigidná, je to veľa ľudí, je to zložitý systém. Ja sám som šokovaný pomalosťou štátnej správy, odkedy som tam. Myslím si, že o vás sa dá povedať to isté. Jednoducho, tak to je. Na druhej strane, bolo by určite nesprávne povedať, že ministerstvo kultúry nekoná, alebo ostatné inštitúcie nekonajú. My naozaj sa pripravujeme na to a tie kroky sa dejú, aby tá pomoc potom bola zmysluplná. Pretože ešte dopoviem na dôležitú vec, rozpočtové opatrenia. Ono to tak akože vyzerá jednoducho, že ministerstvo kultúry urobí jednorazové rozpočtové opatrenie, napríklad pre nás, ale rozpočtové opatrenie je obrovský záväzok, pretože my keď príjmeme 10 ukrajinských umelcov, tak na budúci rok čo, ich vyhodíme? To už v tej chvíli sa navyšuje rozpočet, rozpočtové opatrenie prestáva byť rozpočtovým opatrením a premieta sa do navýšenia rozpočtu na budúci rok. To je záväzok, ktoré nemôže ministerstvo kultúry urobiť bez súhlasu ministerstva financií. Čiže je to extrémne zložité a zamotané. A áno, vo filme by to asi Tom Cruise vyriešil okamžite, ale my sme úradníci, ktorí sa pohybujú v mantineloch štátnej správy. A je veľmi jednoduché teraz, ja môžem kľudne prijať 20 Ukrajincov, môžem to urobiť, ale v novembri budem vysvetľovať na ministerstvo kultúry, poťažme na ministerstvo financií, že a kde na to vezmete, pán Drlička, z čoho idete, tá otázka skončí u nás. Čiže SND nie je moja firma, takisto ako ministerstvo nie je firma pána Kutaša. A napriek tomu, že tá snaha u nás je obrovská, dneska bola pani ministerka aj pán Kutaš u nás v divadle a rozprávali s rodinami ukrajinskými na našej pôde. Dobre, skrátim to. Tá snaha tu je, ale systém je nastavený tak, že si to proste vyžaduje svoj čas. A tak, ako je pripravený celý svet, tak si myslím, že Slováci vnímajú túto situáciu oveľa výraznejšie a myslím si, že od nás sa naozaj tej pomoci dočkajú. Ja si myslím, že treba aj naozaj takto na zaznam povedať, že vláda, čo sa týka komunikácie, tak sa jednotne k tomu postavila bez akýchkoľvek ale, čo určite treba vyzvihnúť. Že nerozdeľujeme ani na občanov, akože teda z tretích krajín a podobne, čo sa napríklad tiež zdvihla tá vlna. Sme pripravení na to napríklad opätovne zdvihnúť rozpočet kultúry naspäť o tých 10%? A to nie je celkom otázka na mňa. Lebo to je tak isto sa môže spýtať každý rezort. To znamená, že viete, lebo to škrtanie 10%, ten škrtanie... Sa týkalo všetkých? Presne. To znamená, že je to nekorektná otázka v tom kontexte, lebo to máte vlastne dvihnutie o 10% celého rozpočtu. To nie je len rezort kultúry a bol by nekorektné, keby sme si tu teraz my prihrievali polievočku. Zároveň ale kultúra, asi sa zhodneme na tom všetci, že je najviac podvýživená. To je pravda, ale ona je dlhodobo podvýživená. To znamená, že to je zase ako, je to systémová chyba, ktorá je tu strašne dlho. Čiže áno, ja vám nebudem protirečiť, že nie všetci to vieme, že kultúra je podvýživená, ale nemyslím si, že otázka má stať tak, že teraz, že či rezort kultúry sa dvihne o 10%, lebo by to bolo naozaj nekorektné voči tým učiteľkám, bolo by to nekorektné voči tým zdravotníckym pracovníkom. Obrana sa ale navyšovať bude sa navyšovať teda aj peniaze do zdravotníctva? Samozrejme, ale povedzme si otvorene, že obrana sa navyšuje z nejakého dôvodu jasného. Akože asi ja sa všetci... Nie, ale viete, že to je presne tak, ako by ste sa v covide spýtali, že prečo sa navyšuje zdravotníctvo. Ja len hovorím, že dochádza ja k určitým vyrovnaniam a že či teda sa dočká aj kultúra, lebo tak vždy vyzerá, že je tak konci. Ja vám neprotirečím v tomto kontexte, ja sa vám snažím vysvetliť, že bohužiaľ ja mám tú vadu, že sa holisticky vždy na veci dívam, to znamená, že, a to je moja vada, ktorú mi vyčítajú, že prečo si potom na kultúre. Ale áno, to proste všetko so všetkým súvisí a pokiaľ systémovo nastavujeme veci, tak potom vám nikto nevyčíta, že kultúra je, a nechcem povedať to slovo, lebo ho neznášam, ale že chce viac, povedzme to tak. Že kultúra je čierna diera na peniaze? Nie, to by bolo ten lepší prípad. Ešte existujú slova od ako nenažranci a podobne. Ja si to nemyslím. Ale myslím si, že toto vieme vyvratiť, lebo k nás návštevnosť koncertov, aj teda divadelných predstavení a ten záujem o kultúru sa práve v tomto ťažkom období práve, aj počas covidu zdvihol. Ale práve preto potrebujete ukazovať tie systémové riešenia, ktoré pomáhajú. To znamená, že môžete ukazovať napríklad na to, že všetky inštitúcie od začiatku povedali, že áno, je tu problém, máme tu veľa detí, odidencov, my sme ochotní
Nespomenuli sme tu napríklad Slúk. Mne do troch dní volal Slúk, že my sme schopní robiť animačné podujatia pre deti od idencov. My si ich sem aj dovezieme, budeme proste animovať tie deti. To isté proste múzea, knižnice sa rozhodli, že budú komunitnými centrami. A to ma čiže... práve privádza ku komunitným centrám, ktoré by chcela zriadiť aj samospráva, ale potrebuje pomoc od štátu. Vie napríklad takéto komunitné alebo kultúrne centrum zriadiť aj Slovenské národné divadlo vo svojich priestoroch? Viete si to, pán generálny, predstaviť? Potrebujem definíciu komunitného centra. Ja vám pomôžem. Nemyslím si, že to je úlohou Slovenského národného divadla, lebo naozaj komunitné centrum musí poskytovať nejaké služby. Oni by to robili vlastne na zelenej lúke. Museli by si to vlastne postaviť ako keby že na zelenej lúke. Ale ja hovorím napríklad iba o poskytnutí priestoru. Napríklad priestor Libresa alebo niečo takéto. A za akým účelom? Za tým, že by sa tam stretávali napríklad aj tieto matky, ukrajinské deti. Áno, to aj poskytujeme, áno. Ale máme veľa inštitúcií, ktoré to urobia efektívnejšie, majú na to ľudí. Ja neviem, čo ja viem, v SNG si to viem predstaviť, kde to proste majú infraštruktúru vybudovanú s ľuďmi. SND naozaj by to muselo postaviť na zelenej lúke a asi by to nebolo také efektívne, ako čo ja viem, v knižniciach, alebo v galériách, alebo v múzeách. Lebo viem, že sem zamierilo aj pomerne vyšší počet učiteliek alebo ľudí, ktorí sa venovali práve napríklad vzdelávaniu na niečom, čo je ako základná umelecká škola. Mm-hmm. Hovoria po ukrajinskej, zvládli by odučiť aj ukrajinskú literatúru, majú dlhé roky praxe, ale napríklad nemajú tu vysokoškolské vzdelanie ukončené. Mm-hmm. A tieto by práve možno mohli pracovať s tými deťmi aj rôznych vekových kategórií, tvoriť krúžky a podobne. Zároveň, čo ja mám správy od samospráv, tak práve hovoria, že potrebujú na to finančné krytie. Na vytvorenie takýchto priestorov a vlastne aj teda z niečoho zaplatiť tých zamestnancov, ktorí by tam pôsobili a tieto peniaze nemajú. Samozrejme, ale zase ja sa vraciam k tomu, že to je super, keď máte riešenie a nemáte finančné krytie. Ja navymýšľam riešení toľko a poviem, že toto by bolo super, ale nemám na to finančné krytie. A skúsme sa na to dívať opačne, že toto mám k dispozícii a čo s tým môžem urobiť. Ak mám obecnú knižnicu, môžem urobiť komunitné centrum v obecnej knižnici a viem involvovať komunitu ako takú. Určite, ja nehovorím, že to bude zadarmo, že asi aj tam to bude stať nejaký náklad, ale je to oveľa efektívnejšie, keď pracujete s tým, čo už ako infraštruktúru máte, ako keď vlastne ju budujete na zelenej lúke, lebo máte dobrý nápad. A ja nehovorím, že to je odpoveď na vašu otázku, ale my sme sa aj na ministerstve na to dívali, takže máme k dispozícii nejakú infraštruktúru, čo s tou infraštruktúrou vieme urobiť. A v zásade ideme po tom, aby tá infraštruktúra fungovala aj pre tie ukrajinské deti, aj pre tie ukrajinské matky, a zároveň, aby to neexkludovalo napríklad slovenské matky, slovenské deti. A v konečnom dôsledku tá infraštruktúra, keď ju, keď ju vybudujeme takýmto spôsobom, tak ona môže byť zaujímavejšia aj pre tých slovenských, návštevníkov. Lebo zrazu zistíte, že knižnica že nie je plná, ale že je tam proste život. A zrazu zistíte, že sa do múzea nedostanete, pretože je tam stále plno. Čo ja sa teším na to, alebo zrazu zistíte, že máte v galérii po sebe skupinové prehliadky a že vlastne musíte mať časenku, aby ste sa dostali na nejakú výstavu. Hurá! Chápete, že v zásade viete aj ukázať tú kultúru, ja si myslím, že čo je týka zaujímavá. Tohoto, tak veľmi všetci čakáme, kedy sa otvorí zvyšok Slovenskej národnej galérie. No, ja dúfam, že sa otvorí. Lebo zatiaľ je to tam také komorné. No, áno, ale v zásade funguje v tých podmienkach, v akých sa to môže... A funguje veľmi dobre, no. Len už to nie je taký ten pekný celodenný výlet, napríklad do SNG, alebo poldňový výlet. No, ja by som skôr hovoril o poldňovom, ale áno, ale chápem. Ale keď ste si zobrali piknik na dvorí, ste sa Jasné. mohli medzi tým naobedovať? Nie, myslím si, že my máme to šťastie, že tie inštitúcie prichádzajú s nápadmi samé od seba, že ich nemusíte vlastne dirigovať, za čo som vďačný všetkým našim inštitúciám. A myslím si, že to isté sa deje aj na úrovni buciek, že tie inštitúcie ako keby že chápu. Robia, čo môžu. Chápu, že potrebujú aj tú pomoc od štátu.
každý potrebuje pomoc od štátu, to je to základné akože pravidlo. Ja som sa dokonca stretla s názorom, že nikto nečaká od štátu, že bude pádlovať, ale mohol by začať aspoň kormidlovať. Ale to si myslím, že štát robí. To, že ja si myslím, že štát kormidluje. To, že on sa učí za pochodu, naozaj nikto... Napríklad, keď som nastupoval na ministerstvo kultúry, nikdy som si nemyslel, že po covidovej pandémii vyfasujeme vlastne ozbrojený konflikt. To by ma v živote nenapadlo. Čiže ja chápem, že veci, ktoré sme sa učili, ja si ešte pamätám branú výchobu, vôbec myslel som si, že to je hovadina, že sa to nikdy nestane. A zrazu zisťujeme, že naozaj musíme zisťovať, kde máme kryty. Ja už si pamätám branú výchovu len ako výlet do prírody. No, chápete, čiže ten štát sa učí za pochodu. A máme tie kryty? Určite áno. Otázka je, že v akom sú stave presne, ale áno, máme kryty. Ale naozaj sa štát učí za pochodu, lebo nikdy sa s takouto situáciou nestretol. My môžeme poukazovať na utečenskú krízu predchádzajúcu, ale to boli iné počty. Proste to nebolo, že za 2 týždne vám tu príde 200 tisíc ľudí. To k nám ale neprišlo. No, cez nás prehrmelo. Prehrmelo cez nás, ale aktuálne to číslo prekročilo 50 tisíc, ktorí požiadali samozrejme, dočasné útočisko, z toho je nejakých 22 tisíc, 23 tisíc detí. Pani Jaburková, to, že nám tu 50 tisíc ľudí ostane, dajme tomu, ak na trvalom útočisku, neznamená, že vy nepotrebujete kapacity pre tých 200 tisíc, ktorí cez vás prehrmi, alebo oni niekde musia prespať, oni musia zistiť informácie. Vy tam potrebujete tých ľudí vlastne ich umiestniť vojakov, umiestniť policajtov na hranici, čiže tie kapacity vám tam vyjaznú na hranici, tým pádom ich nemáte vo vnútrozemí, lebo tiež nie sme nevyčerpateľný národ s nevyčerpateľným množstvom ľudí na takýchto pozíciách. Čiže jasné, že sa to môže javiť, že sme taký slon v porceláne. Ale ten štát sa to učí a podľa mňa tie jednotlivé kolieska už do seba zapadajú. A pokiaľ sa budú hľadať systémové riešenia a nie ad hoc, to, čo povedal generálny, že nie, že teraz urobíme paniku a poďme rýchlo sanovať toto, lebo tu sa nám to rozpadá a potom poďme sem, lebo tu sa nám to rozpadá. Proste musíme mať systémové riešenie a byť pripravený na to, že to nie je krátkodobé, že to nie je na 2 týždne, že to nie je na mesiac. Že naozaj aj ľuďom treba hovoriť o tom, že áno, časť týchto utečencov tu zrejme zostane na dlhšie, pretože nie, že by chceli, ale nemajú sa kam vrátiť. Ja by som naozaj v tejto situácii nikoho neposlal do Charkova, ani keby, že je tam prímerie, pretože tá infraštruktúra je tam... Nezničená. Tá nie je. Myslíš, že pre nás budú utečenci z Ukrajiny novým impulzom a že to pozdvihne aj našu umeleckú obec? Alebo respektíve aj Slovensko ako krajinu, ako národ? Lebo hovorí sa často, že práve ak sa s týmto nepopasujeme a nepopasujeme sa s tým rýchlo, tak nám ich práve ukradnú tých talentovaných ľudí. Tie naozaj, že tie mozgy, ktoré z tej Ukrajiny odchádzali, napríklad teraz najmä teda ženy, ale napríklad aj starší ľudia, ktorí teda mohli opustiť a majú často ešte čo ponúknuť, tak nám ich práve prídeme, o nich pôjdu do Česka, pôjdu do Rakúska. V Rakúsku sa okamžite pár dní po konflikte objavilo, že už len tu za slovenskými hranicami im sú schopní ponúknuť nájomné bývanie. My v tomto naozaj zaostávame, čo sa týka nájomného bývania. Je to v Bratislave, ale aj v iných mestách dlhodobý problém. V Bratislave je to možno vypuklejšie ako inde, ale netrúfam si to úplne hodnotiť, lebo nemám presné tie čísla. Zároveň Slovenské národné divadlo odpredalo byty, ktoré malo k dispozícii. Bol to správny krok? Možno sa ráta s takýmto navýšením napríklad aj do tohoto bytového fondu, že by divadlo nejakým spôsobom získalo nejaké ďalšie nové byty? Aké sú tam naozaj tie reálne možnosti, aby sme v tejto situácii neboli opäť, keď sa niečo stane? Že či už naozaj by sa ten štát, a to nechcem vyvolávať žiadny nejaký konflikt, ale že ten štát sa učí, to je síce fajn, ale nemal to už vedieť? Ak môžem, opäť otázka bola asi smerovaná primárne na ministerstvo kultúry, ale zamyslíme sa v pokoji nad touto otázkou.
Ministerstvo kultúry má dať SND peniaze na kúpu divadelných bytov, aby sme tam ubytovali ukrajinských utečencov? Nie, myslím aj globálne to bol problém, lebo ale aj často... Ale to nie je otázka na ministerstvo kultúry, pretože... Prečo malo ministerstvo kultúry kupovať byty, hej? Ja po môjom príchode už som teda žiadne divadelné byty nemal. Ja som zdedil po našom predchodcovi jeden veľký trojizbový byt v nemenovanom developerskom projekte. Nebol štvorizbový? Myslím si, že trojizbový s kuchyňou, ale môžem sa mýliť. A je to presne tá nepraktická nehnuteľnosť, ktoré divadlo nepotrebuje, lebo ja potrebujem 3 jednoizbové byty a nie jeden trojizbový. Presne tak, ale to sa vtedy aj argumentovalo. Že ja som sa tej téme venovala v minulosti. Čiže my sa skôr zbavujeme nehnuteľnosti, takisto ako sme vo finále procesu predaja chaty v Senci, aj keď toto asi nie je úplne meritorná téma v tejto debate, ale takisto chceme predať ten byt. Pre divadlo je oveľa efektívnejšie využívať hotelové služby alebo Airbnb, lebo takto už funguje vo svete. Málo ktoré divadla majú divadelné byty. Majú, samozrejme, nájdu sa aj také, ale nie je to úplne efektívne. Ale ja budem stále tlačiť na efektivitu, takže ja nie som asi dobrý cieľ. Viem napríklad, že štátne divadlo v Košiciach má práve vybudovanú celú sieť takýchto bytových jednotiek a práve aj keď k nimi príde niekto, nehovorím, že je 400 tých bytov, ale je ich možno 15. Ale to je presne to, ja vôbec nespochybňujem to, čo generálny povedal, lebo to je naozaj otázka, že je iná situácia v Bratislave. Kde máte k dispozícii tých hotelových kapacít a pomerce na výkon. Je tu väčšia konkurencia, je iné, ak by ste napríklad, neviem, zahraničnou moc sa ubytovávali v nejakom hoteli, ktorý zodpovedá nejakým štandardom v Košiciach a ubytovali by ste ho napríklad na dlhšie, lebo čo ja viem, tam príde skúšať, má angažman a tak ďalej. Čiže podľa mňa aj to nie je celkom korektné, voči sa nám doteraz tvrdiť, že majú mať byty, lebo je to efektívnejšie. Ja som to ale myslela skôr, že boli by sme lepšie pripravení aj na to, určite keď nám prichádzajú do angažmanu dlhodobého umelci zo zahraničia, ktorí sú akože odkazaní na komerčné nájmy, ktoré sú často vysoké, tie platy po nástupe nebývajú vysoké a znova tým premostne, lebo do takejto situácie by boli postavení práve aj ľudia, ktorí utekajú pred tou ruskou agresiou z Ukrajiny. Samozrejme, ale to je presne to, čo som chcel povedať, že to je určitý benefit zamestnania. Je, samozrejme, niektoré inštitúcie to majú k dispozícii, niektoré nie, podľa toho, ako to zdedili z minulosti. A je to trošku aj o tom, že presne sa vrátim k tým krytom. Už sme si mysleli, že ich nebudeme potrebovať. A tak sa aj obce zbavovali krytov, lebo na čo im to bude. A zrazu teraz sa pýtame, že a nemali sme si radšej tie kryty nechať a starať sa o ne, ale potom niekto povedal, že ale to by nebolo efektívne, lebo však nič také nebudeme potrebovať a stojí nás to strašne veľa peňazí. Čiže vy vždy, a teraz my napríklad tu traja sa môžeme zhodnúť na tom, že bolo by asi lepšie, kebyže tie byty máme, aspoň sme v nejakej situácii, ktorá nie je taká katastrofálna ako teraz. A niekto tu bude sedieť o 10 rokov a povie, že jaj, ale to už bolo strašne dávno a že to sa už nikdy nestane. Že ako keby tá pamäť... Rozumiem. Vy strácate časom pamäť a zrazu, keď príde nová garnitúra alebo garnitúra po nej, tak sa na tie veci díva inak. A je pravda, že na Slovensku je to vždy tak, ako v štátnej správe, že máte centralizáciu, decentralizáciu, centralizáciu, decentralizáciu. Jojo. A stále presne sa tieto dve vlny striedajú a tak je to presne aj s týmto. Čiže áno, pokiaľ nemáte nejakú predvídateľnú štátnu politiku, o ktorú by sa mohol napríklad štatutár oprieť, že áno, ja tu mám byty preto, lebo bla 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 bla, tak samozrejme, áno, môžete sa dostať do takej situácie, že niekto vám v budúcnosti bude vyčítať, že zbytočne krmíte majetok, ktorý presne nepotrebujete. Tak. Presne tak. A to je odpoveď na moju otázku. Teda na vašu otázku moja odpoveď, pardon. A teda, pán Drlička? Ja k tým bytom nemám ďalej čo dodať. Ja si nemyslím, že mať v majetku byty pre akúkoľvek kultúrnu inštitúciu je správna cesta. Ja som za maximálnu externalizáciu služieb, aj ubytovacích služieb, pretože s tým sú spojené ďalšie náklady. A pred chvíľočkou bola téma 10% znižovanie rozpočtu. Ako náhle dostane štatutár za úlohu niekde ušetriť 10%, no tak potrebuje prevádzkovať ubytovacie kapacity, o ktoré sa treba starať, upratovať, hej, vykurovať, čistiť, neustále nejaké opravy. No nie, zbavujeme sa toho. Tak, alebo ja som myslela, ale naozaj tie byty nie na úrovni hosťovania, ale na úrovni naozaj, že v nich bývajú zamestnanci toho divadla, no, ktorí napríklad chápem. Sú zo zahraničia. Ja som to nemyslela, že príde k nám nejaký dirigent. To je nefinančný benefit, ktorý musí premietnúť
do strhnutia z omzdy. To sa mnohým umelcom nepáči. Nechcem vstupovať do tejto debaty, lebo ona je akože účtovno-právnicko zložitá, ale áno, sú bohaté divadlá, ktoré dokážu ubytovať umelcov na dlhšie obdobie. SND medzi nimi nepatrí a nemyslím si, že to je akýkoľvek problém. Ako ubytovanie v hoteloch a v Airbnb je úplne v poriadku, sú na to zvyknutí umelci vo veľkých divadlách. A nikto nemohol mať kryštálovú gulu a vedieť, že sme mali kúpiť ďalšie byty, lebo bude ukrajinská kríza. Akože to zase myslím, že sme absolútne v tomto zajedno. Ja sa chcem krátko vrátiť do Ukrajine. SND je v princípe na konci potravinového reťazca v celom tomto projekte. My sme pripravení prijať umelcov, umelkyne, pretože potrebujeme obsadiť niektoré pozície a radi niektoré pozície vytvoríme. Na začiatku potravinového reťazca je v princípe ministerstvo financií, premiér a Brusel. Tam musí zaznieť jasná informácia, či ide byť uvoľnená nejaká zásadnejšia suma pre všetky krajiny, ktoré čelia tejto výzve. Ako náhle tie peniaze prídu, tak sa správnym spôsobom prerozdelia a cez náš rezort môže prísť nejaký spôsob financovania a my na ňom budeme pripravení. Čiže takisto ako ministerstvo kultúry je do veľkej miery prietokový ohrievač, pretože financie rozdeľujú peniaze. Ministerstvo kultúry si môže nakresliť schémy, tak ako to robí spolu s nami a my teraz čakáme. Nemyslím si, že sme nepripravení, ja nemám znalosť o celom rezorte, ale sme členmi asociácie slovenských orchestrov a divadiel a viem, že tá pripravenosť je pomerne vysoká. Aj tá angažovanosť je strašne vysoká. Tým ľuďom naozaj na tom záleží. Ako som povedal, v tej umeleckej oblasti sú senzitívni ľudia, citliví ľudia, ktorí toto vnímajú, že my si uvedomujeme, že nedaleko od nás umierajú ľudia, umierajú deti. Deti vidia umierať svojich rodičov. Takže myslím si, že nikto nespochybňuje závažnosť situácie, my na ňu sme pripravení, ale my nie sme súkromné firmy, ktoré môžu len tak zbaliť svoj majetok, poslať svoje peniaze niekam, len tak niekoho prijať. Tých obmedzení my máme strašne veľa. To však neznamená, že nerobíme konkrétne na tomto projekte. Vnímam veľkú synergiu a myslím si, že budeme pripravení. Otázka je, kto to bude financovať, pretože toto všetko niečo bude stať. Vidím tvoj pohľad na pána Kutaša, obávam sa, že tiež odpoveď nedá. Myslím si, že by tu mal sedieť pán Matovič, že sa z Bruselu. Tohto mesačný plát som ja už minul, takže ak stývate na, že či to budem financovať, ja nie. Určite sa nechcem opýtať na to, som sa opýtať, či je vôľa z ministerstva financií. Na to vám fakty ja neviem odpovedať. Ale či neprebiehajú nejaké rokovania, ale samozrejme, to vyčíslovania, je takto, keď sa spýtate, nejaké možno, že, čo by bolo treba, koľko bytých prostriedkov. Presne, keď sa spýtate, že či vyčíslovania a nejaké diskusie prebiehajú, samozrejme, že prebiehajú. Ale zase by bolo nekorektné, aby ja som dával do úst ministerstvu financií niečo, o čom oni netušia. Čiže áno, nie. Sme zúčastnení, ministerstvo kultúry je zúčastnené všetkých štruktúr od ústredného krízového štábu až po operatívne vedenie v Sobranciach. To znamená, že zúčastňujeme sa, participujeme a prispievame presne tým, čo vieme, lebo naše inštitúcie, a teraz nemyslím len inštitúcie ministerstva kultúry, ale všeobecne kultúrne inštitúcie, sú mimoriadne angažované. To znamená, že tí ľudia naozaj padajú na hubu a robia 24/7. A tým som nechcel povedať, že iné rezorty nie, ale títo ľudia robia preto, že sa cítia súčasťou tej komunity, ktorú zachraňujú. Čiže áno. To je dôležité. Čiže tam ten... Ja sa nebojím toho, že nám to vyhasne po tých dvoch týždňoch, ako sa to môže stať vo všeobecnej populácii. Preto ja som aj prišiel do toho podcastu, aby som presne apeloval na ľudí, že nebude to trvať proste 2 týždne. Že nemôžete ísť na to na 120% s tým, že veď to bude len 2 týždne. Nie. Ono to bude určite trvať mesiace, za mňa, môj osobný názor, mesiace. A tí naši ľudia musia byť, a teraz nemyslím ľudia kultúry, ale všeobecne obyvatelia Slovenska, musia byť pripravení na to, že potrebujeme, alebo ja by som ich chcel poprosiť, aby naozaj chápali, že tú situáciu treba riešiť systémovo a že musia byť nastavení na to, nie že sa po 2 týždňoch vypnú, že no tak už bolo dosť a teraz sa vraciame k svojmu predĺžšiemu životu, lebo už sme pomáhali dosť.
Ja som, aby ste v tom neboli sami, ja som tiež svoju výplatu už minula. Ale teda na záver, áno, myslím si, že treba apelovať na ľudí, že možno nie je úplne tá motivácia prispievať hneď euforicky 500 eurami, 1000 eurami a podobne, ale radšej možno každý mesiac poslať menšiu sumu, aby človek naozaj vydržal pomáhať dlhšie. Súčasne sa hovorí, že človek, aj ktorý pomáha aktívne utečencom, by nemal zabúdať aj na svoju rodinu a svoje nejaké mentálne, psychické zdravie, tak to uvádza príručka. A ja sa teda s vami lúčim. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli a dúfam, že sa o mesiac, dva uvidíme s nejakými ďalšími výsledkami a nejakým ďalším pokrokom. Takže chcem sa poďakovať štátnemu tajomníkovi Ministerstva kultúry pánovi Kutašovi, ale aj generálnemu riaditeľovi Slovenského národného divadla Matejovi Drličkovi. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujem.